Milí diváci, ja vás vítam pri znova ďalšom dieli relácie Dnes. Dnes tu, ako vidíte, máme zaujímavých hostí, nie sú tak úplne štandardne oblečení. A je mi veľkou cťou medzi nami privítať Albina a Vitalieho, dobre som to vyskloňoval, z Armády Spasy. Vitalie je oblastný dôstojník, ktorý teda nepochádza zo Slovenska. A Albin je ešte len kadetom, ale čo to všetko znamená a čo tieto skratky znamenajú, sa dozvieme počas tejto relácie. Páni, vítajte. Ďakujem. Takže Armáda Spasy, poďme hneď úplne povedať, o čo vlastne ide, až potom sa dostaneme do nejakých konkrétnejších, detailnejších vecí. Takže čo to je za organizáciu? Znie to tak militantne? No, Armáda Spasy je to medzinárodní takové hnutí, ja by to řekl tak, ktorá začala svoju prácu v Anglii. Mm-hmm. V Londýne začal to jeden kazateľ, William Wood. On byl z metodické cirkve pôvodne, ale pak začal slúžiť tým chudým. Mm-hmm. Tak proto začala tá Armáda Spasy. Aj dneska my máme opravdu tú službu pro tie chudí lidi, mm-hmm. ktoré opravdu potrebujú tú pomoc. Tú konkrétní pomoc, to je vždycky nejaký nocleh, vždycky nejaké oblečenie, jídlo, ale opravdu chceme dokázať, že Búh je veľký a Búh je živý. On žije. A proto snažím sa kazať evangelium. Kdekoľvek, nebo kdekoli máme čas, nebo máme místo, takže môžeme proste kazať evangelium tým ľuďom takým. Vy ste spojení s nejakou denomináciou, alebo nie? No, my sme, ako, ja by som to řekl tak, že my sme samostatné, ako církev. V rôznych zemí môžeme mať tú registráciu, ktorá môže byť ako občanské združenie, nebo nejaká misie, mission. Ale v Čechách sme už církev a máme také aj zaregistrovanú sociálnu službu. A posledná otázka ešte takto z vrchu. Vaša práca je teda hlavne terénna, priamo chodíte akoby misijne do ulic, alebo je to skôr, že máte nejakú ústredňu, nejaké zázemie a ľudia chodia za vami? Ja si myslím, že snažím sa mať všechno dohromade. Mm-hmm. Aj terénnu prácu určite máme v Bratislave napríklad. A chodíme napríklad chorvátske rameno, pokud vidíte, po Bratislave a máme dobrý program, spracovaný pro bezdomovci, nebo tak nazývame ich, to sú ľudia bez domova. Takže oni vždycky vedia o tom, že Armáda Spasy má nejaký program pro nich. Ale máme také aj zbory. Uh-huh. Máme zbory, máme detské kluby, máme službu žen dokonce. Takže snažím sa byť taková cirkev, ktorá má rôzne služby pro ľudí. Albin, ty si vraval, že ty si pastor v Galante, takže si pastor takéhoto zboru. Áno, my v Galante máme klasické zhromaždenie a plus máme detský klub, ktorý funguje každý deň. Uh-huh. Dobre, pokryli sme si teraz základné odpovede na moje základné otázky. Poďme si teraz rozprávať o tom, aká bola vaša cesta, teda každého z vás. A jednak, ako ste sa dostali do Armády Spasy a jednak, ako ste sa dostali k Pánu Bohu všeobecne. Možno sa to spojí, možno sa to nespojí, tak som zvedavý. No, pokud môžem ja začať. Ja som, myslím, že byl viežici od malička. Mhm. Protože, nevím, já se cítil, že Boh je vždycky a sám jsem se naučil modlitby, jako modlitbu. Já jsem se modlil a i Otče náš, určitě to je takové věci, které, no, původně já jsem z Moldavska, to je Moldavská republika. Začal jsem z toho, že se modlil Bohu, pak študoval na vysoké škole a už se cítil, že potřebuji Boha víc a víc. Tak proto jsem hledal církev. Ale ja sa modlil o tom. Uh-huh. Takže Pán Búh neukázal na Armádu Spasy a proste v tú chvíli ja som stretnul svoju budúcu manželku, ktorá už chodila do Armády Spasy a ona mňa pozvala do zboru. A ja som chudebník, ona je taký, ona je dirigent peveckého zboru, ja hrajem na saxofónu a klavír, nebo klavisy, takže opravdu som cítil, že môžem slúžiť ve zboru. A v tú chvíli začal víc poznávať Boha. Takže začal som čísť Bible víc a víc a chodil na nejaké biblické, na shromaždení. Tak
Miel som potom pokání, určite. To je ten rok 99-2000. Takže v tú chvíli ja som opravdu sem prožil takové duchovní veci. Takže... Potom sa ešte dostaneme k tomu, čo znamenajú tieto hviezdičky, lebo vidím, že tu je jedna čiarka, tu sú dve hviezdičky, tak uvidíme, aké to budú rozdiely. Ale bym pozatiaľ teda ty, ako to bolo u teba? Tak ja som bol asi klasický neveriaci chlapec. Skúšal som všetko, čo sa dalo. A jedného dňa sa v krčme medzi nami objavil jeden kamarát, ktorý tlačil kresťanstvo do nášho života. Tak sme boli tak nahnevaní, že ja som povedal osobne, že dobre, tak idem s tebou do toho zhromaždenia a pozriem sa, čo to je. No a keď som tam išiel, tak som uveril v Pána Ježiša Krista. To je krásny príbeh, že takto zo vzdoru. Hej. A proste odvtedy sa zmenil môj život. A armáda spásy prišla neskôr. Ja som pracoval a popri tom som slúžil. Ale proste bolo to namáhavé robiť aj prácu a pritom kázať v zhromaždení a proste pomáhať v cirkvi. Tak som sa modlil a jedného dňa prišla armáda spásy a boli vypočuté moje modlitby, tak som bol veľmi nadšený. A teraz vlastne, k čomu sa zrejme dostaneme, študujem, aby som bol dôstojníkom, správne. Dôstojníkom a proste je to môj sen a úplne ma to naplňa a som šťastný. Poďme si teraz povedať niečo, čo zase mňa zaujíma, že teda vy ste, akoby máte určite prvky nejakých takých tých klasických zborov alebo cirkvi, zároveň máte tu nejakú štruktúru hierarchickú, hej? Áno. Ako to jednak ide dokopy a jednak ako to teda vyzerá v rámci týchto aj hviezdičiek, čiarok a celkovo štruktúry? Ja som kapitán armády spasy, takže také som studoval predtým, pak sme začali sloužiť ve zborech, v rôznych zborech a už sme sloužili v rôznych zemí. Začali sme ve Fínsku, pak pokračovali do Ruska, boli sme v Sankt Petersburgu, Petrograd, ako na Slovensku sa říká. Pak to bola Česká republika, som slúžil v Krnove, pak Moskva, pak Rumunsko, Moldavsko, teď sem na Slovensku. Celkom dlhá cesta. Takže áno, je dlhá cesta, takže ja som rád, že sme na Slovensku a my máme určite nejaký systém, že aby to fungovalo jak v armáde, pretože máme nejakú štruktúru, máme nejaké zodpovednosti, preto ja som oblastný dôstojník, zodpovedám pro Slovensko, ale mám nad sebou ešte velitel, ktorý sa jmenuje velitel armády spásy pro Česko a Slovensko. Dál určite sú dále velitel už, ktoré má zodpovednosť Česká, Slovenská a Holandská, nebo Nizozemí, pretože my sme tri zemí, ktoré sme dohromady. Aha. A práve Nizozemí je to naša nejak ako matka, ktorá mama, ktorá sa postará o Česko a Slovensku, pretože napríklad armáda spásy už je 150 let a sú zemí, lebo krajiny sveta, kde armáda spásy určite má obrovský dobré jako skúsenosti. A má hodně členů ve zborech a proto má i finanční nějaký prostředky, které můžeme to využít. Takže díky Bohu, že Nizozemí nebo Holandsko nám pomáhá na tom, aby sme rozjeli našu prácu na Slovensku. Čiže je to tak, že krajiny po svete sú spojené do nejakých akoby skupín, za ne zodpovedá nejaký veliteľ a v rámci tých krajín sú vlastne kapitáni, oblastní kapitáni, ako sú napríklad ty. Áno. Albina, ty si vrál, že keď dotušuješ, tak budeš poručík. Poručík, áno. Ktorý je teda akože o stupienok nižšie pod kapitánom. Áno, on bude mať jednu hviezdičku a bude už červené tie výložky. Aha. Áno. Dobre, a teraz vlastne chodíš ty do školy asi kadeta. Môžeš mať jednu čiarku, môžeš mať dve čiarky. Tam to ako vyzerá, ten postup? No, klasicky, prvý ročník, robíme si úlohy a tak ďalej. Aha. Čiže je to klasická škola. Škola, hej. A v druhom ročníku dostanem vlastne... Dve čiarky? Dostane dve čiarky a už určite víc tých úkolů, ale to trvá 2 roky. A pak oni skončí tú školu. Zložíš skúšky a teda asi dôstojník. Áno, určite sú aj skúšky, ale takže oni zvládnú. Oni sú dobre studenti. Páči sa, ako ťa utešil, že to zvládnete. Oni to zvládnú. Ja sa chcem spýtať teda,
hovorili sme, že Armáda Spasí je teda vo viacerých krajinách, funguje už 150 rokov. Chcem sa spýtať, môžete mi povedať teda, aká bola niekde úplne na začiatku celého tohto hnutia myšlienka a prečo práve spojenie s armádou? No, začalo to v Anglie, v Londýne a kazateľ William Booth práve začal slúžiť tým chudým. Takže on chcel to proste opravdu slúžiť tým ľuďom, ktoré byli strácené. Čiže to je vlastne, strácené. To je vlastne hlavná myšlienka, hlavná vízia Armády Spasí, hej? Že no, na začiatku to bolo určite, áno. Potom pokračovali my sme v rôznych ja neviem, aktivitách. A dnes my máme komunitní centra, napríklad v Čechách. Máme komunitní centra pro matky s deťmi, pro seniory, máme romské deti ve zborech, takže proto máme aj detské kluby pro deti. A sú rôzne aktivity. Nocliehárne určite. Dneska je to je obrovské, nebo je veľký problém, když človek nemôže, nemá tú strechu nad hlavou. Takže proto Armáda Spasí sa snaží, aby tie nocliehárne byli nejak dostupní tomu človeku, aby on tam dostal, aby mal to všechno, co potrebuje. A bez nejakej diskriminácie. To tam môže dostať kdokoliv. Prečo, Albin, práve to spojenie s armádou? Je to také nezvyklé v tom kresťanskom prostredí? Vieš čo, ako ja takú myšlienku, že veľa cirkví akože slúži ľuďom, ale málo cirkví slúži ľuďom, ktorí sú na tom naozaj veľmi zle. To znamená, či sú to drogovo závislí, extrémne chudobní, bezdomovci a tak ďalej. Armáda Spasí je práve to miesto, kde oni nájdú taký domov, vieš. Napríklad aj my, čo máme ten detský klub, tak to je práve pre deti zo sociálne slabých rodín. Vieš, a pravdu povediac, ako takíto ľudia, keď prídu do klasickej cirkvi, tak sa necítia veľmi dobre. Vieš, lebo ako základné hygienické a podobné návyky nemajú, hej? A keď prídu do takéhoto nádherného zboru, tak proste nie sú doma, vieš. Rozumiem. A my im ale to pomáhame. Proč armáda práve? To zase, to bolo 1865, v roce 1865, William Booth proste to nejak uvidel ten název, že on ako opravdu nejaký je dobrý název. Protože od začiatku chceli sme, nebo ten William Booth chcel ten název trošku ináč, ako aby to bylo nejaká misie tých křesťanů, nebo misie tých dobrovoľníků, je to slovenské slovo. Ale když nejak to se spojilo, nejaký papíry dokonce byli spojené tak, že on to uvidel proste armáda tých služebníků. Takže armáda spasí. Ale je to spasení, je to základ. Spasení od Boha, spasení našeho života, večný život. Ja si myslím, to je základ každej cirkvi. A myslím, to je dokonce, áno, je to takový název neobvyklý, ale mne sa napríklad celkom páči. Mňa to ako, ja som ako teda mladý muž, mám tak akože celkom sympatie k takýmto nejakým akože armádnym veciam a celkovo. Čiže, ak tomu správne rozumiem, tak najprv bol ten názov, až potom to nabralo tú štruktúru a tie kontúry takejto, že máte hodnosti, nosíte rovno šaty a tak? Áno, od začiatku začalo to tak, že ľudí sa přidávali do tej služby, ktorou mal na starosti William Booth s manželkou. A on byl dobrým kazatelem a opravdu kázal dobře to slovo, evangelium, tak sa přidalo hodně těch lidí. A pak přišel ten název a pak začala ta struktura nebo ta Armáda Spasí. Jasné. Už ten růst, velký byl růst a preto, myslím, proto začala už, nevím, ta struktura se rozvíjet nějak, aby to bylo opravdu pochopitelné, kdo je za co zodpovědný. Moja posledná otázka však k tejto všeobecnej téme je, sú teda tie rovnošaty, ktoré už som spomenul. Nosíte ich každý deň, alebo je to na špeciálne príležitosti, alebo ako to je? No, ja mám rád uniformu, tak nosím každý deň, když je potreba. Áno, když sú programy, oficiálne programy, áno, nosíme. Ale máme ešte, ja mám rád taký, nejaký trička Armády Spasí, s logem Armády Spasí, máme nejaké mikiny, takže
opravdu to, je to dobré aj pro tú mládež, když majú zájem nejaký nieco iného, tak my určite môžeme nabízit nejaký trička, nejaké mikiny s logem Armády Spasy. Dobre, poďme teraz na Slovensko. Povedali sme si niečo všeobecne. A vy už ste niečo aj naznačili, že čo vlastne Armáda Spasy aj tu na našich krajinách robí. Povedzme si ale najprv také informácie, že kde všade ste na Slovensku. Vieme teda, že v Galante. No, tak môžeme. Galanta. Bratislava. Bratislava. Plavecký štvrtok. Čiže na Záhori? Áno. Pezinok. Pezinok. Mm-hmm. Máme veľmi dobrú spoluprácu s Pezinkem práve. Teď chceme začať tú práci v romskej osade. Uh-huh. Glejovka sa menuje v Pezinku a dúfam, že tento rok tam sa postaví komunitní centrum pro tú osadu, aby tam opravdu tie deti vyrostali v takových dobrých, neviem, podmínkách, nebo v dobrých, no, aby sme mieli nejaké kluby detské, aby mieli nejaké programy. Takže to je tak, no. Vy už ste vlastne aj spomenuli, že čomu sa venujete vlastne aj teraz, napríklad si to Vitali spomenul. Ja sa chcem spýtať, že ako konkrétne vyzerá teda váš deň, alebo možno teda bude ma tvoj skôr zaujímať, ako oblastného dôstojníka. No. Čo to prakticky znamená? No, začínam určite tak pôl sedme, už začínam niečo robiť, nebo niečo delať. Ale začína nejaké maily, nejaké dopisy, nejaký telefonát. Pak musím pomôcť, nejak občas pomáham aj manželce poslať deti do školy. No a potom začína už rôzne určite, pretože máme na starosti celú Slovensko, tak musím nejak sa spojiť s nejakými vecami. A nás je málo dokonce, ako nás jenom 4 dôstojníka a 4 kadeta, no aj členy zboru určite nám v tom pomáhajú. Takže tá služba naozaj sa týka celého zboru, všetkých ľudí. Áno, určite, určite. Chcem sa spýtať takú vec, že viem, že niekedy je ťažko tak hodnotiť ovocie a spätnú väzbu, ale ako sa vám zdá, že sa vám darí teda to, čo robíte. Môžete možno podať nejaké príbehy alebo nejaké svedectvá ľudí, ktorým naozaj skrze vašu službu bol zmenený život? No ja keď môžem. Môžeš. Nech sa páči. Tak v detskom klube napríklad, ako nebol som veľmi nadšený, pravdu poviem, tomu, keď sme mali otvárať detský klub. Mm-hmm. Ale ja sa ešte ťa preruším. Drž si. O čo vlastne ide v detskom klube? Ešte dajme tomu taký širší rámec. Začíname každý deň od 11.30 do 17.00. Uh-huh. Prídu tam po škole deti, kde si robia domáce úlohy. Máme učiteľku. OK, to je ináč výborný nápad. Áno, máme učiteľku a potom nacvičujeme piesne, sú tam, vyrábame rôzne výrobky a podobne. Uh-huh. Koľko asi detí sa zúčastňuje? 20 zhruba. To celkom dosť detí. Slušné, hej. Uh-huh. A čo je na tomto výborné, že tie deti vlastne pritiahli do zboru svojich rodičov. Wow. Mm. Takže, pretože jeden deň máme vždy vyhradený na to, že nacvičujeme nejaké chvály, nejaké piesne s deťmi a potom v nedeľu spievajú tie piesne. Tak samozrejme, rodičia sa chcú pozrieť, jasné, ako spievajú deti. Takže je to úžasné svedectvo a takto prichádzajú a potom sa dokonca zapájajú do detského klubu tí rodičia. Wow. Že nám pomáhajú, takže úžasné ovocie, myslím. Super. A ty začal si hovoriť, že nebol si najprv nadšený. Čoho si sa bál? Nie, že čoho som sa bál, ale ja neviem, tak každý si možno predstavujeme nejako ináč našu službu, ako službu deťom, ale osvedčilo sa mi, že práve služba deťom je možno takým výborným štartom. Mm-hmm. Možno pre každého, pretože nás to naučí možno takej pokore trošku. Aj. Mm-hmm. Čiže detská sú špecifické v niečom a musí človek asi zísť zo svojho trochu tak. štandardu. Vitalie, chcem sa ešte spýtať, ty si spomínal teda, že si prešiel dlhú cestu rôznymi štátmi. Máte v rámci teda Armády Spasy aj misijný nejaký aspekt, alebo teda chodia, alebo ty si iba jediný človek, ktorý takto cestuje po krajinách? Alebo sa sú aj iní misionári? No určite, v Armáde Spasy práve môže ako každý dôstojník nejak, ktorý má na to, neviem, no určite pocit, nebo že Bůh volá do nejakého zemi byť misionárem, nebo misionářem, tak určite môže tam dostať.
A cestuješ teda aj s manželkou? Áno, s manželkou, s deťmi. S rodinou, hej? Že áno, s rodinou. Misie, celá rodina sa tých zúčastňuje. Áno, áno. Ako to vyzerá, keď teda príde misionár s rodinou z armády spasiť do nejakej krajiny? A o čo tam sa tam snaží? Aké sú jeho kroky? No, podľa skúsenosti, ktoré mám ja, to práve vždycky som mal na starosti zbor armády spasy, tak proto my sme jeli do nejakého zboru. Takže aby sme pak sa starali o tom zboru. Čiže vlastne je to tak, že idete, kde už niečo existuje. Už niečo existuje, áno. Jako práve to je poprvé, když mám, no, ja bych takto řekl, že otvárame armádu spasy na Slovensku. Áno, je to poprvé aj pro mňa. To je práve tá skúsenosť, nová skúsenosť. Ale väčšinou to bylo pre mňa slúžiť v nejakém zboru. Ako to berú, neviem, Albin, teda, či aj ty máš rodinu? Hej, mám. Ako to berú vaše rodiny? Jednak na teba teda otázku toho cestovania a celkovo toho misijného života, ale celkovo aj akože byť zároveň v službe pastorom a zároveň byť otcom a manželom. Ako sa to dá skĺbiť? No, není to ľahko. Určite sú nejaké... Ale napríklad, když sme už nejak cítili, že a ja opravdu som chcel sloužiť v Čechách nebo na Slovensku. Ja som jedno proste prišiel domů a zeptal celú rodinu, aby sedli v klidu a povedal kluci, manželka už to vedela, no myslím, že pojedeme do novej zemi ako sloužiť. No oni byli nadšení, oni, o super, pojedeme. Naozaj? Takže áno, áno. A oni práve chodia do normálnej slovenskej školy, takže oni určite majú tú slovenštinu lepšie než ja. Ja mám... Mimochodom je to veľmi dobré. Jo, dobře, ďakujem. Ale ja mám ten československý guláš v hlave, ale oni práve majú ten čisto slovenský guláš. Takže, takže oni sú rádi a oni sú, opravdu majú rádi Slovensku, takže už máme tak... Už v auguste bude to rok, jak sme na Slovensku. Tak ja som rád. To je celkom ideálne, ako teda, ak deti misionára sú radi, že chodia kade-tade. Čiže vidíš, no, vidíš aj, že budú pokračovať v tom, čo dúfam, robíš? Dúfam, kapitáni, určite. Mali? Ja chcel by som, určite chcel by, aby moje deti taky slúžili v cirkvi, když to budú dostojníci. Áno, budem tak rád, taký rád. Ale určite na prvom mieste je Boh. Ať budou s Bohem, aby ich viera nebo víra byla trvalá. A dál už uvidíme. Uvidíme určite. Možno ste armádna rodina z otca na syna. Áno. Máme v armáde práve tradície. Ja poznám dôstojníci, ktoré sú už v piatom pokolení. Aha, naozaj? Áno. Sú v piatom pokolení sú dôstojníci. Tak to je skvelé. Albin, ako vaša rodina? No, my sme nadšení z armády. To naozaj bol aj môj sen, aj mojej manželky Adriky, to bol sen proste slúžiť naplno. A súčasťou nášho snu je aj to, že teraz veľa cestujeme proste po svete a milujeme cestovanie. A ja mám taký sen ísť do Afriky slúžiť, tak sa snažím držať to nadšenie v rodine pre Afriku. A sú nadšení všetci so mnou, takže som veľmi rád. A naozaj proste milujeme ten spôsob, aký má práve armáda spásy. Hovoríte o cestovaní. Ano. A ja som sa už pýtal teda, že či armáda schodí aj do krajín, kde ešte akoby nie je nič vytvorené. Áno, určite. Ako funguje to? Ako funguje toto možno vytváranie zborov z nuly? No, viem podľa svojej skúsenosti, jak to začalo v Rusku. Napríklad, my máme to... Východní Evropa, a to je právě armáda spasy, teď slouží v Rusku, Ukrajina, Moldavsko, Rumunsko a Gruzie. Takže vím, to začalo v 92. roce a přijeli například ze Švédska důstojníci a začali tam sloužit v Rusku. Jo, ale zase, já chci vám říct, že armáda spasy se vrátila do Ruska, do Čech, na Slovensku, my sme sa vrátili. Protože, bohužiaľ, v období komunistické období, když to bylo ten socializmus, a bylo zakázané proste sloužiť armáde spasy, v 1950 to proste zakázali v Čechách aj na Slovensku. V Rusku v 1923 to bylo proste zakázané, takže do tej doby armáda spasy taky měla zbory,
mala nejaké budovy a opravdu dokázala slúžiť tým ľuďom. Takže potom to sa zrušilo, to sa bolo zakázano a v 92. práve šeli zase nič nebolo, ale tie dôstojnice ze Švédska začali slúžiť v Rusku a pak to pokračovalo do Ukrajiny, Moldávie a dál. Takže predtým ešte, než sa zapli kamery, sme sa rozprávali na tému, že keďže ste armáda spasí, tak aká je vaša zbraň? Čo je vašou zbraňou? A ty, Vitalie, si začal hovoriť takú historku, tak odpovedzte na túto otázku a môžeme spomenúť aj tú No, práve historiku. To bolo, ja už to nepamatujem, v 2006 v Moskve práve začali nejaké tie služby, statní služby z Ruska, ako kontrolovať armádu spasy, jestli nemáme nejaký zdroj nebo nejakú zbraň, ale sme ukázali jenom Bible, ktorú mám aj s sebou. A proste ten název, myslím, ten název určite nejak to mal nejaké provokácie k tomu, že ale vy musíte mať nejakú zbraň, pokud máte ten název. Ale to není pravda. Nemáme žiadny zdroj nebo žiadnu zbraň. My máme jenom Bible a lásku Boží. Tak to chceme ukázať, že armáda spasí chce slúžiť láskou a slovem Božím. Budeme pomaličky končiť, lebo sa nám za chvíľku míňa čas. Máme ešte poslednú otázku. Albinus časti už odpovedal a to je, že spomínal si Afriku. Chcem sa spýtať na to, že aké sú teda vaše sny a plány do budúcnosti. Jednak vo vašich životoch a čo by ste chceli vidieť v rámci teda armády spásy na Slovensku a vo svete, aby sa dialo? No ja, môj sen, aby opravdu armáda spásy pokračovala na Slovensku, aby sa rozjeli tie zbory, ktoré už máme na starosti, aby ľudí nemieli ten strach, že armáda spasí nieco, jo, že ne, není to, je to dobrá misie, nebo je to dobrá cirkev, ktorá sa snaží slúžiť Bohu a ľuďom. A my máme práve to logo, ktoré, Albin môže to na slovenštine, ktoré používame. Srdce Bohu. A ruky ľuďom. Takže máme to logo proste každá zem. My máme stejné logo. Takže snažím sa, aby to bolo jak v angličtine. Napríklad je to soup and salvation. Takže tá polevka, to mydlo a spasení. Človek potrebuje opravdu od začiatku byť mít nejaké oblečenie, nejaké jídlo, ale to spasenie taký. Opravdu je to dôležitý. A čo konkrétne vaša rodina? Kam sa chystáte po Slovensku? Spomínal si dlhú cestu. Práve určite Slovensko je krásna zem a máme ešte rôzne mesta na Slovensku. Takže když nás tam aj pozvú, aj sami tam pôjdeme a chceme slúžiť dál, aj tá Trnava napríklad, aj Košice, aj dál. Takže budem rádi určite slúžiť na Slovensku. Super, to sa tešíme ako Slováci. Ano. Albin, ty si spomenul to Afriku, ale môžeš povedať ešte tak širšie. Vieš čo, ako zatiaľ možno teraz v blízkej budúcnosti máme dobré vzťahy s mestom v Galante. Sme boli párkrát za primátorom a proste tí ľudia sú naklonení veľmi tomu, čo robíme. A už sme boli pozrieť aj nejaké miestnosti, ktoré by nám poskytlo mesto, aby sme mohli mať ďalšie detské kluby. Super. Takže vidia vlastne aj na internete a podobne vidia, čo robíme a vidia, že to je dobré, takže verím, že prvá taká práca bude to, že zaberieme celú Galantu. Ja vám to prajem. Amen, nech to tak stane. Aleluja. Dobre. Páni, ďakujem, že ste tu boli. Naozaj sa teším, že som sa aj niečo nové dozvedel a že teda armáda spasí nie je až taká militantná a bojovná v tom negatívnom zmysle, ako by sa zdalo. Chcem vám obidvom aj celej armáde spasiť na Slovensku prijať, aby rástla, aby ste rozširovali Božie kráľovstvo tak, ako to robíte vy, tak, ako ste s tým špecificky, ako to nerobia iní ľudia. A to heslo Sub and Salvation sa mi veľmi páči. A naozaj, aby ste boli požehnaní v tom, čo robíte, aby Duch Svätý spôsoboval, že sa vám to bude dariť, aby Pán Boh sa k tomu priznával. Ešte raz ďakujem, že ste tu boli. Aj my ďakujem. Ďakujem. Milí diváci, ja verím, že vy ste to zvedeli niečo nové a ak možno aj nie, takže vás to požehnalo a potešilo. Tentokrát sa s vami lúčim, uvidíme sa pri ďalšej relácii. Dovidenia. Dobre. Dovidenia.